Hráči EŠK Hornet z Košice po včerajšom večernom zápase o bronzové medaily zvíťazili nad EŠKP Modrí draci Košice Staré mesto tesne 8-7. Celú sériu tak vyhrali 3-1 na zápasy. Prvé dve štvrtiny to bol dramatický, ale férový duel. Zlom v zápase prišiel v 20. minúte. Po vzájomnej potíčke boli do konca zápasu vylúčení Orem Grudka Palaščák v drese Modrých drakov. Na druhej strane šiel pod sprchy Hromada. Prišli sme o Palaščáka, ale prišli sme o Grudku. Ja si nemyslím, že mali byť vylúčení, lebo bola tam šarvatka. Splynuli tam nejaké vášne, ale možno to teraz beriem tak, že to bolo účelové z pohľadu rozhodcov, aby nám odstranili dvoch najstarších hráčov. Hornec napokon v závere ubránil tesné vedenie 8-7, keď gólmanovi sršňou fandila aj jeho dcérka Tamia. Ako to oslaviš, pretože manželka je už pri bazene, dcérka chytá mikrofón? Neviem, či chlapci už neušli náhodou aj, ale tak teším sa, že mám voľno, takže na víkend chcem ísť domov do Žiliny. Tréner hostí po zápase ocenil výkon svojho mužstva, i keď ziskom bronzových medailí nesplnili predsezónny cieľ. Dneska bol vynikajúci zápas, čo sa týka pre divákov. Možno zo športovej hľadiska trošku nefér z jednej aj z druhej strany, ale je to doma. Po záverečnom hvizde sa emócie z bazéna preniesli i do hľadiska Dragons Arény. V mestskom derby nič nezvyčajné, tentoraz ale prekročili únosnú mieru. To, čo sa stalo, tie, myslím, že brutalita, keď hráč zaútočí a rozhodca neodpíska nič a alibistická sa tvári, že to sa za nič nestalo. To myslím, že ovplyvnilo zápas, hlavne to ovplyvnilo potom tie emócie tých hráčov, potom sa to strne. Prezident Sršňov Jozef Karabáš po zápase uviedol, že tréner Brúder ho pred štvrtým duelom požiadal o abdikáciu. Aj to svedčí o problémoch, ktoré panovali v mužstve bronzového medailistu. On už veľmi nechcel ani tento zápas kaučovať, ale ešte sme ho presvedčili, že nech to teda urobí, lebo si myslím, že za tú prácu, ktorú aj tak odviedol, tú minimálne tú medailu bronzovú si zaslúžil. Samostatnou kapitolou večera bolo slávnostné odovzdávanie bronzových medailí. To sa totiž vôbec nekonalo, keďže mužstvu EŠK Hornec ich nemal ani kto odovzdať. Dušan Bodnár, Televízia Košice dnes.